Milí naši hudobní priatelia, srdečne vás opäť pozývame na Zelenú vodu pri Novom meste nad Váhom, kde sa v stredu dňa 21.7.2021 o 15. hodine uskutoční hudobný program Pesničky z kasína pri jazere. Tentokrát sa môžete tešiť na týchto interpretov: Peter Stašák, Vlasta Mudríková, Ľudovít Kašuba a Martina Krajbich, Šlágerparta, Cortina, Mája Velšicová, Otto Vajter a Petra Maxim, Veselá trojka, Jadranka, Yamaha, Silvia a Peter Klimentovci, Milan Iván, Duo Rytmus, Akropola, Marek Bednár, Gypsy Čáve, Veronika Žiháková, Duet, Bystrická kasňa, Marta Kryžanová, Duo Mirka Ondrej, Michaela, Duo Muzika, Hergotovci, Igor Moško, Olga Baričičová, Pavol Stašák, Renáta Čonková, Romaneli a Žochári. Programom vás bude sprevádzať naša stálá moderátorka Alena Novotná a samozrejme nebude chýbať naša doprovodná skupina Benefit. Vstup do amfiteátru bude možný od 14. hodiny a vstupenky je potrebné si rezervovať na telefónnom čísle 0907 747 011. Príďte a zažijete s nami neopakovateľný letný večer plný nádherných piesní pri jazere. Tešíme sa na vás, priatelia.